I'm Zangief, I'm bad guy. Hi Zangief. Hi Zangief. I relate to you, Ralph. When I hit bottom, I was crushing man's skull like sparrow egg between my thighs. Ahoj, fanúšikovia Weekend Live, vášho obľúbeného videoblogu, ak vlastníte doma akúkoľvek platformu od Nintendo a zvlášť teda je poslednú generáciu a to Wii U, ktorá sa teda postavila na štart koncom minulého roka. V našom blogu si vždy ukážeme nejakú tú zaujímavú hru, ktorá by vás mohla zaujať. A niekedy teda budeme aj varovať pred nejakou kúpou, ako to bolo nedávno s Epic Mickey. Dneska to však ale žiadne varovanie nebude, dneska tu je naopak potvrdenie kvalít projektu Scribblenauts, série, ktorá kedysi začala na Nintendo DS. Prvou časťou sa aktuálne teraz dostáva na trh v druhej časti s podtitulom Unlimited. A táto lingvistická záležitosť, ak by sme videli, čo je to lingvistická záležitosť, tak to je projekt alebo originálny koncept jedného poľského vývojára, ktorý sa sústredí len na rozvíjanie znalosti rečí pomocou videohry. To bola vždy hlavná myšlienka Scribblenautsu, alebo Scribblenautsu ako značky ako takovej, a tu dokázal pomocou produkcie Warner Brothers preniesť aj do videoherného sveta. A Scribblenauts Unlimited teda aktuálne vychádza konečne v Európe. V Amerike to bolo už minulý rok, v launchovom okne, dneska to vychádza, alebo aktuálne to vychádza v Európe na Nintendo Wii U, Nintendo 3DS a samozrejme aj na PC, ale to sa nás netýka. My si dneska ukážeme, čo táto hra ponúka vo Wii U verzii, keďže má svoje vylepšenia oproti prenosnej verzii, ale oproti PC verzii. Ukážeme, ako sa to hraje, čo to vlastne je. A novinkou v našom videoblogu bude, že si ukážeme priamo závery aj na úpad, ako som bol požiadaný od jedného nášho sledovateľa. Takže poďme do hry. Takže hneď na začiatok. Samozrejme Scribblenauts, ako vidíte, je klasická 2D hra, krásne kreslená v animovanom prevedení, ktorá samozrejme nemá uhúri technickou stránkou, ale svojím originálnym konceptom. Maxwell, čo je hlavný hrdina celého projektu, sa teda opäť pohybuje po mapách, a po mapách, ktoré sú rozdelené na rôzne zemepisné šírky, majú rôzne podnebie a sú na inom časovom kontinente a tak ďalej a tak podobne. Samozrejme, toto je viac fantasy hra, než nejaká realita, ale bazíruje práve na reálnych situáciách vo svete, ktoré sa vy snažíte riešiť pomocou vlastnej inteligencie a pomocou znalosti cudzieho jazyka. Takže vidíte púšť, dostaneme sa aj na zasnežené hory, dokonca na vesmírnu stanicu, avšak tu som začal ja a tieto krásne fajfky znamenajú to, že už som danú lokáciu splnil na 100%. A my sa teraz pozrieme na nejakú tú lokáciu, aby sme si zistili alebo spätne ukázali, čo to vlastne ten koncept je. Takže, v každej lokácii sa to odlišuje, je cieľom Maxwella dostať túto zlatú hviezdičku, alebo čo najviac, čo daná lokácia obsahuje. Okrem toho sú v hre v prítomnosti aj špeciálne zlaté ihličky, ktoré ak pozbiera, tak sa dostane na vyšší level a tým si samozrejme odomkne aj nové záležitosti. Celý princíp konceptu spočíva v plnení jednoduchých a zložitejších misií. Jednoduchosť misií sa samozrejme stupňuje s tým, ako dobre poznáte jazyk, ktorý chcete riešiť. A my si teda teraz ukážeme, o čom to celé je. Takže napríklad tu je v tejto skrinke zatvorený jeden šikanovaný školiak, pred skrinkou je nasraný agresor, ktorý ho nechce pustiť skrinky. A my teraz máme túto situáciu jednoducho vyriešiť. Takže máme možnosť samozrejme buď napísať, že aby som stvoril nejakého školského dozorcu, aby ho napadol, aby ho teda odviedol, ale celý koncept hry je stavaný na AIN, okrem toho, že čo napíšete v hre sa stvorí a môžete to dále upravovať, je to postavené aj na adjektíva. Čiže môžem kliknúť na samotného agresora a priradiť mu nejaké adjektívum. Takže prvé adjektívum, čo ma napadá, aby dal pokoj nejakému šikanovanému chlapcovi, tak napíšem, že bude malý. Čiže klein, hrajem hru po nemecky, to už sme riešili v iných vlogoch. A z Dilinka sa stal malý Dilinko a šikanovaný školiak už je voľný. Takže ďalšia misia splnená. Ideme ďalej.
Tu máme napríklad misiu, ktorá sa týka, áno, ktorá sa týka varenia a samotná kuchárka po nás chce, aby sme uvarili niečo špeciálne pro tohoto černoška, ktorý je hladný a dali to do hrnca. To, prečo sa mi tu teraz neobjadú zadania, je to, že už som tieto misie prešiel, aby sme sa nezdržovali. Takže my spravíme čo? Napíšeme nejaký objekt, ktorý by mohol uspokojiť jeho chuťky, jeho žalúdok. Takže napíšeme napríklad pikanté, čiže pikantná saláma. Juste. Dostali sme okamžite pikantnú salámu, uvodíme do hrnca, stará pani kuchárka z toho spravila hamburger, černošek sa zedel a pojav odpadil. Asi nemá rád pikantné. Aby sme si ale ukázali aj nejaké misie, ktoré som ešte nehral a moju pohotovosť v rámci znalosti nemeckého jazyka, tak sa dáme do novej lokácie a vidíte, že sme sa preniesli do strašidelného zámku. Celý koncept map alebo mapy sú rozdelené na 2D Vláda technické prevedenie, čiže môžete si oddaľovať, približovať mapu. Samozrejme, všetko je to brané okolo Maxwella. Ten, ako vidíte, je ovládaný klasickým pohybom, môže skákať, ale čokoľvek v hre mu priradíte, tak môže na seba obliec a samozrejme ho môžete aj upravovať, môžete mu zmeniť účest. Všetko je brané cez editor objektov. Takže ja si napríklad teraz otvorím editor objektov, to je veľkou súčasťou Scribblers Unlimited, keďže je priamo napojený na online možnosti konzole. Tu vám napríklad ukážem opicu, ktorú som stvoril včera. A vidíte, že je krásne bizárna. No. Čokoľvek v tejto hre vytvoríte, tak to môžete naďalej upravovať. Dokonca aj pohyby samotnej opice. Môžete zobrať nohu, dať ju preč, môžete priradiť nohu miesto ruky a tak ďalej, ako podobne. Vidíte, ja som do nosa aj narazil o stružinu. A všetko prepísať a dokonca zdieľať online s kamarátmi, či už vo friendliste, alebo dokonca v nejakom online obchode, ktorý je súčasťou tejto hry. Takže čokoľvek bizárne by ste chceli v hre stvoriť, tak je možné si to vystaviť na obdiv hráčom celého sveta v Scribblenauce a tak trošku šokovať svet vašimi výtvormi. Takže my sa teraz pozeráme na jednu z misií, ktorú som ešte nerobil. Ale samozrejme zadania nie sú vždy tak nejak detailne popísané, aby ste okamžite vedeli, čo napísať, zvlášť až ako sme nejak trošku ďalej v hre. Takže je nutné trošku uvažovať a to je vydať. Takže skúsime napísať skeleton, alebo skelet, čiže kostru, a uložiť ju do trúhu. Správne, bolo to správne, čiže chcel, aby som postavil skeletona a dal ho do truhly a ho to trošku predložilo. Tu dostali sme za to jednu časť šipky a môžeme ísť ďalej. Ovládanie je šité viac na nejakú tú handheldové prevedenie, keďže hra je samozrejme vydaná, ako som povedal, na Nintendo 3DS. A keď ja už hrajem na úpade, tak málo kedy sa pozerám na televízor, vždy ma to nutí sa pozerať na ten úpad, čo je tak trošku odkaz to, že hra asi viac svedčí handheldu, avšak jeden veľký problém, ten, kto si chce užiť podporu akejkoľvek Nintendo univerza, tak to nenájde v 3D svete, to nájde iba v tomto Unlimited pre Wii U, a to môžem napríklad demonstrovať tak, že teraz z ruksaku to už mám nachystaný, som vyťahol. Tu sa znáša nejaký netopier, takže sa pozrieme, čo potrebuje. Mám ho oslobodiť od práve toho neviditeľného chlapca, takže skúsim mu priradiť nejaké adjektívum, ktoré by ho spravilo viditeľným, alebo tak napríklad by som mohol mu dať svetenú vodu, alebo kríž, alebo česnek, aj keď to, takže napíšem. Nie, to je po anglicky, knoblauch. Česnok. A? Nišť. Česnek mu jajč. Napíšem krojc. A
kríž zabral a upír zmizol. Ďalšia misia splnená. Takže toto je presne koncept Scribblenautsu. Myslím si, že ďalej nie je nutné ukazovať. Ešte vám ukážem záznam, ako vyzerá obraz priamo z úpadu, ale to už, ako vidíte, sa vôbec neodlišuje od hlavnej obrazovky. Takže tu vidíte, že obraz je naozaj minimálne odlišný od toho, ktorý ste videli na hlavnej obrazovke. A Maxwell v tejto handheldovej verzii, kvázi handheldovej na úpade od výučka, je možné ho ovládať aj pomocou dotykového pera alebo pomocou analógu doľava doprava a tlačí tok. Takže, teraz sme sa zase presunuli z toho strašidelného domu niekam úplne inak, ale nebudeme ani nejak riešiť podstatné veci, skôr vám ukážem, čo je toto ovládanie a špeciálne ikonky, aby ste vždy vedeli, kde sa nachádza ďalšia misia na lúštenie, tak stačí stlačiť samotnú hviezdu, ktorej účelom je, aby ju Maxwell odhalil a vidí, že tento hráč mu niečo špeciálne dá, takže za ním, keď dojde, alebo táto NPC postava, tak tu dole vidí napísané, čo presne má urobiť, alebo nápovedu to, čo by mal napísať, aby sa dostal k vytúženej odmene. Tu máme ďalších dvoch, na ktorých opäť, keď klikneme, ne, to som teraz klikol na Maxwella. Tento hmyz je neskutočný, pomôž mi sa ho zbaviť alebo zastaviť ho. Takže lieta tu nejaká včela, oni sa jej boja, takže je zadanie také teraz samozrejme podľa nápovedy zadať nejaké slovíčko, ktoré by ich zbavilo samotného hmyzu. Takže skúsime nejakú úplnú bizárnosť, aby ste videli, že Scribblenauts Unlimited je aj hra, ktorá dáva priestor naozaj vašej fantázii. Takže dám napríklad do ruky samopal. A už je samozrejme po sekte. To je takáto z týchto jednoduchších misií, je možné ju samozrejme vyriešiť akýmkoľvek bizárnym spôsobom vám napadne. A rozhodne to podnecuje opäť fantáziu. Takže toto je Scribblenauts z pohľadu úpadu. Vidíte, že grafická stránka sa naozaj nejak neodlišuje od tej, ktorú ste teda videli na hlavnej obrazovke, aj keď samozrejme tam je obraz trošku ostrejší a trošku viac farebnejší. Ak by ste Maxwell napríklad chceli dostať niekam vyššie, tak je možné si už dopredu do vášho batehu skovať napríklad takú helikoptéru a vďaka nej sa dostať na vyššie miesta v mape a pokračovať v riešení. Všetko, čo by ste v hre omylom zničili, je možné opätovne oživiť tak, aby sa misia vždy prispôsobila danej udalosti pre vás a tak podobne. Spátky do ruksaku. A tým sa dostávame aj ku samotnému záveru našeho Big N Life dneška s hrou Scribblenauts Unlimited a na záver si napíšeme nejakú zaujímavú vec alebo veci stvoríme. Mario. Linka ste videli, ale dobre. Link. Ganondorf. A už sa bijú medzi sebou, ste si všimli, ešte skúsim. Tak. Dávajú si nakladačku v posledných sekundách nášho Big N Live z jeho Scribblenauts Unlimited a uvidíme sa o 2 týždne a už tento raz vám môžem slúbiť, že sa uvidíme z jeho Batman Arkham City, ale Scribblenauts dostal prednosť, keďže zohnať túto hru v Európe bolo naozaj nemožné. Mne sa to teda podarilo o nejaký ten dníček skorej a som rád, že vám pre náš sobotný videoblog môžem priniesť aktuálne dojmy z tejto hry, lingvistickej hry, a kto chce si trénovať a nielen nemčinu, európska verzia obsahuje angličtinu, španielčinu, taliančinu a francúzštinu, tak sa môže naozaj vzdelávať, keďže táto hra bola založená na vzdelávaní nielen detí, ale aj dospelých a hravých dospelých, ktorí sa formou video hry radi budú vzdelávať. Peace a uvidíme sa opäť o 2 týždne. I'm Zangief, I'm bad guy. Hi Zangief. I relate to you, Ralph. When I hit bottom, I was crushing man's skull like sparrow egg between my thighs.